Som Matúš. Keď rozprávam príbeh o sebe, tak hovorím ešte skôr, že začínal som ako informatik. To je zaujímavé, keď ľudia prídu a že ako mám sedieť? Ja začínal som ako informatik. Čo mi tento človek chce porozprávať? To bude moja potom otázka, že čo chcete, aby som vám porozprával? Ako Robert krásne hovoril o očakávaniach, tak čo si potom predstavíte? Prosím, teraz ešte tá otázka neprichádza. Pretože nastala zaujímavá situácia v mojom živote, kedy som sa pripravoval na túto prednášku a nastavili sme si tému, že bosý život a sedavý spôsob života, alebo sedavý štýl. A zrazu som zistil, že na Facebooku je informácia biehaj ako lovec. Čo nie je prekvapivé, lebo robím i taký workshop, alebo taký prístup. A hovoril som si tak, o čom vlastne kto bude čo očakávať, čo mám priniesť. A zistil som o sebe zaujímavú vec, že viem bežať. Ale dovtedy som nevedel, ako o bežaní prednášať. Čo je možno zaujímavý pohľad pre všetkých, ako prednášať o bežaní. Poznáte to, to je podobné ako súložiť za mier. Nie, to je inak. Ako zhadzovať bomby za mier, alebo súložiť za panenstvo. Sú to také paradoxy, akože rozprávať o bežaní, keď vy tu budete všetci sedieť. Je to niečo tú chvíľu pre mňa dosť nepredstaviteľné. Takže som spravil taký koncept, kde sa vám snažím porozprávať o tom, čo je bosý život, ako to môže na vás vplyvať, ale ako môžete prežiť pokojne v topánkach alebo v tom, čo budete chcieť. Hovoríme na začiatku o tom, že behaj ako lovec. Keď si predstavíme lovca, tak ten je vedomý, jasný si svojho cieľa, vie za čím ide a to vedomie je veľmi podstatná súčasť. Choď ako opica. Keď si predstavíme opicu, tak je voľná, je rýchla, pružná a každý jej pohyb dáva zmysel. Seď ako malé dieťa. Tam už je trošku paradox, ja hovorím veľmi často, že skúsili ste niekedy dieťa zastaviť? Rodičia sa už ozývajú. Je to často ako Mission Impossible. Zastavíte dieťa, stoj. A už vás počúva, ako chce splniť tú vašu úlohu, ale chce sa hýbať. Pohyb je jednoducho život. Pohyb je to, čím život často definujeme. Či je to pohyb vpred, vzad, či je to, že niečo okolo mňa sa pohne, že autá sa hýbu. Keby sa nám nehýbali i bankové kontá, tak tiež, ako si hovorím, že fú, to je na nič život. Ani tam nič neprichádza, ani nič zaplatiť nemôžem a úplne by ma to nebavilo. Takým medzistavom je potom ešte stoj. Chcel som nadviazať, že študovať priemyselnú školu. A možno ste to videli na stredných školách, niečo podobné. Viete, čo sa tam skúma? Jedna z úloh je, že odhalte alebo zistíte, kde v tejto sekcii, aké je napätie. Je to strašné? Trápim vás teraz niečím, čo nechcete vidieť. To je jedno, ale úloha znie, nájdite tu napätie. Ono to nevyzerá, že by tam vlastne nejaké napätie malo vznikať. To schéma, sú to čiarky. Ale vieme, že elektronapätie sa nejakým spôsobom dá skúmať. A keď som toto zistil, že vlastne ako asi to dokážem, mi na tej informatike to nejakým spôsobom šlo, tak som prešiel na fakultu sportovných studií, čo je tu vedľa, takže Alma Mater ma teraz prijíma. A začal som zisťovať, že i na takýchto postojoch, ktorý by sme možno hodnotili, že je krásny, cvičebný a nejakým spôsobom je v poriadku, a že takto by sme ho hodnotili, tak sa tam dá odhaliť nejaké napätie a že tá dáma, prosím, je to vypožičané z internetu, ale nedokázal som odhaliť, ktorý zdroj je pôvodný a ako sa dáma volá, takže uvádzam to takto anonymne. A dá sa tam odhaliť napätie. Nepotrebujeme teraz úplne ako vnímať, že kde, pretože pre náš život to nemusí byť ani smerodatné. Pre náš život bude dôležité, aby sme si odhalili to napätie v sebe. Kde ho mám, ako ho vnímam, či ho vôbec vnímam a prečo vzniká. Pretože dnes s vami budeme fungovať v tomto princípe. Je to princíp houby, alebo špongie, kedy potrebujeme v tele presne tento prístup. Rozumiete mu? Keď chcem niečo zo seba dostať, tak sa dostávam pod tlak. Pretože ja chcem.
dostávam sa pod tlak a je zo mňa žmýkaná energia, je zo mňa žmýkaný výkon, niečo chcem odovzdať a vytvoriť. Ale keď sa vyčerpám, čo sa musí udiať? Návrat späť, niekto musí pustiť tú špongiu, aby ja som sa mohol vrátiť späť do svojej pôvodnej polohy a mohol znova začať tvoriť niečo ďalšie. Samozrejme, keď je to dlhodobý projekt, tak nejaké moje ďalšie smerovanie bude v takom postupnom tlaku, že až keď bude ten cieľ, tak sa bude úplne zvyšovať. Moja podstatná časť života je o tom hľadať, kde sa môžem uvoľniť, kde môžem byť voľný, aby ten tlak, ktorý si na seba privádzam, alebo ak je to športový výkon, tak som dokázal zodpovedne vykonávať čo najdlhšiu dobu. Je to definícia vytrvalostného výkonu. Aby som na nejakej relatívne nízkej intenzite dokázal ísť alebo vykonávať výkon dlhú dobu. Toto do mňa húdli na fakulte sportovných studií. Krásna poučka. Ale kde všade máme takýchto športovcov? To som dokázal pochopiť, až keď som prišiel do firmy a zistil som, že v nej majú pracovníkov, ktorí dokážu odniesť a preniesť 18 tón železa za 12-hodinovú smenu. Dá sa to. Sú to športovci na vysokej úrovni. Nikto to nevidí, pretože sú športovci sami pre seba odnesú. Ale je to vytrvalostný výkon. Nejaký stred tela. Ak ste z lekárskej fakulty, už to možno poznáte, ale najdôležitejšia súčasť z celého toho obrázku je platnička, to, že chrbtica, páteř, rastie nahor. To prosím zatiaľ takto príjmime. Poďme ďalej. Čo je výkon tela? Fyzický výkon. Kedy cítime, už prosím otázka, ak by ste vedeli, tak reagujte. Fyzicky, keď niečo vykonám, čo to môže byť? Zadýcham sa. Zadýcham sa. Už viem, aha, asi som niečo robil, keď teraz sa mi ťažšie dýcha. Alebo pocit? Potenie. Bolesť svalovú časť. Dobre. Toto sú veci, ktoré vidím až po výkone. Viem si ten výkon uvedomiť? No napríklad, jasné, že sa niečo udeje. Aha. Krásne. Prečo sa ľudia potia len tak? Niekedy, že ako tu ste, ja teraz som tu a začínam sa potiť. Môže byť, je to výkon? Je to výkon. Ďalšia vec je, že som tu. I to, že som tu, je výkon. I to, že som vstal ráno z postele, je výkon. Nám sa to zdá teraz ako veľmi zaujímavá, alebo nezaujímavá činnosť. Keby som ráno nevstal z postela a neprídem sem, tak pre vás to bude, že ako to nebol úplne dobrý výkon dnes. Ale napríklad rodičia detí to veľmi dobre poznajú, kedy každý nový pohyb je úžasný výkon. Obrovské víťazstvo. Už si žužle prstíky na nohách. Ako povedzme si otvorene, keď si tu všetci ľahneme teraz na chrbát, kto to dokáže? Je to výkon. A moja otázka je, kto ste vnímaví a i z lekárskych fakult alebo pohybovo znali, čo je úlohou osového aparátu, si nechajme prosím ako druhú otázku. Ale čo máme všetci na komplet spoločné? Pretože jedna z teórií hovorí, všetci sme individuality. Nemôžeme od každého chcieť, aby hýbal takto rukami, aby pokladal takto nohy, aby šiel niekam dopredu, dozadu a všetko šlo rovnakým spôsobom. Ale čo dokážeme tak unifikovať, že je to pre všetkých spoločné, jednotné a nemenné? Dobre. Sú ľudia, ktorí vedia nedýchať nejakú chvíľu a dokážu sa v tom pohybovať a žiť. Chvíľu, nejakú. Wim Hof to dokáže aj pod vodou vo veľkom mraze a na dlhú vzdialenosť. Všetky nám bije srdce, krásne, reagujete na to, ale každému inak. Každý má iný rytmus, v nejakom inom postupe. Je dobré
alebo mne sa páči, že idete po vlastnom tele už. Aj po tých cudzích, lebo všetci máme srdce. Ale tu sa musíme dostať do takého out of the box zmýšľania. Gravitácia. Ďakujem. Sme. Je to vnímavý človek, už sme sa o tom niekoľkokrát možno rozprávali, tak vie, kam to smeruje. Áno, až na niekoľko málo miest na Zemi je gravitácia približne nemenná. Na našu veľkosť, na našu hmotnosť nie sú tam veľké rozdiely. Áno, áno, ale kvôli čomu? Prečo? Prečo sme sa to naučili? Prečo nestojíme tak? Nie, vraciame sa späť k Vojtovi. Poznáme sa tak, ako budem oslovať meno. Pretože gravitácia. Tak stojíme spriamene. Keby smerovala tým smerom, tak sme zrejme odporujeme úplne inak. Jasné? Dokážete so mnou v tomto súhlasiť? Že gravitácia je úplne ten základ. Čo robí potom osový aparát? Udržiava spriamenú pozíciu. To je taká poučka. Skúsme ísť do toho trošku hlbšie. Čo ešte? Ako super, len to rozoberme. Skúsme to pomenovať inak. Oporou toho tela vážu sa na nej oporou? Môže byť, viažu sa na svaly. Čo je jeho úlohou? Je oporou tela? Orgánom. Môže byť orgánom. Nájdeme tu mnoho vysvetlení. To, ktoré teraz hľadáme, ja by som ho rád povedal, je, že jeho úlohou je udržať hlavu nad oporou. Alebo hlavu tak stabilne, aby som tú oporu k tomu vedel využiť. Dokážete so mnou súhlasiť? Pretože zrakové vnemy, aspoň tých, ktorí vidíme, sú pre nás tie najdôležitejšie. Či monitor, či to, čo kam sledujem, či keď sedím v aute, stále sa orientujeme podľa senzorických vlastností života. Čiže to, čo počujem, to, čo cítim, to, čo vnímam hmatom a to, kam sa pozerám. A preto udržanie hlavy v spriamene v gravitačnom poli je úlohou osového aparátu. Ten osový aparát je tak mobilný, že to dokáže rôznymi spôsobmi a je nám jasné, že toto môžeme povedať, že je odporovanie gravitácii. Je to vzpriamené? Teoreticky áno, lebo trčím nahor. A zároveň to veľmi dobre komunikuje s tým, že osový aparát drží moju hlavu nad oporou. Keby sme si rozobrali, že kde tá opora vlastne je, tak moje ťažisko hlavy je vždy zastredené nad tú oporu. Preto keď sa potom staviame na dve nohy a hľadáme ako nejaký stabilný stoj, ale nie extra stabilný, ale taký základný, tak sa staviame symetricky, aby sme cítili všetko, čo pod tými nohami je. A väčšinou sa potom udeje to, že celý osový aparát sa poskladá ako kocky z lega a postaví hlavu ako korunu presne nad oporu. Dáva to zmysel? Mohla bych ještě poprosit o ujasnění, já asi teda nevím, co je osový aparát a co je opora. Ja som nemyslela, že osový aparát je třeba páteř. Áno. Počujete všetci, prosím, alebo budem opakovať tie otázky? No? Nepočul som, nevnímam. Počujete otázku? Zopakovať, aha. Čiže otázka znie, čo je osový aparát a čo je opora? Prosím, oporu teraz vnímajme ako základňu, čo stojí na Zemi, alebo čo je opreté v smere gravitácie smerom dole. Čiže keď sedím, tak moja opora je tá stolička a to, ako môj zadok je rozložený, alebo akým spôsobom sedí. Pozor, keď sedím, nemusím sedieť na zadku, môžem tam byť rozložený. Akým spôsobom som opretý o zem. A potom osový aparát na to môže reagovať podľa toho, čo využije z tej opory. Vyskúšajte si to takto. Naša hlava v súčasnosti hľadá stabilitu, pretože chcete sledovať mňa a ja som relatívne nehybný objekt teraz pre vás.
Nie som formula, nebehám, som taký stabilný na jednom mieste. A naša hlava našla stabilné miesto, aby nás mohla dobre sledovať. Za mňa. Ďakujem vám za to. Celý osový aparát sa nastavil tak, aby buď to bolo pohodlné, alebo aby to držalo samo o sebe a ja som nemusel vôbec nič robiť. Alebo nejakým spôsobom len ako tú hlavu tam niekde držím, aby som videl dopredu. Alebo, ako Robert hovoril, aby som aspoň predstieral, že sa pozerám dopredu a počúvam. Čo sa ale stane, keď začneme vnímať tú oporu? Skúste si uvedomiť, ako sedíte. Ešte sa nerovnáte, len si skúste uvedomiť, ako sedíte. Čo robí náš osový aparát? Odporuje teraz gravitácii? Že drží naše telo postupne nahor, aby smer gravitácie šiel presne skrz naše telo. Vidím pár pohybov tak, niektoré tak a niektoré hlavy sú zafixované, že sa nedokážu pohnúť. Skúste sa nastaviť tak, aby ste odporovali gravitácii. Prosím, odpustite mi, je to moja úloha vám to len zvedomiť, ale o tom je život. Je o pohybe. O tom, že niečo drží. Keď existuje gravitácia, ktorá nás ťaha smerom dole, nám narastol oporový osový aparát, ktorý proti tej gravitácii pracuje. A keď proti nej pracuje, tak je v pohode, pretože svaly, kosti, kĺby, všetko je nastavené celkom príjemne. Ale je to za tú cenu, že pálim tuky, že je to vytrvalostný výkon a áno, môže to chvíľami aj unavovať. Čo ste spravili? Viete mi popísať niekto, aká zmena u vás musela prebehnúť? Pokojne povedzte, nič som nemusel spraviť, sedel som perfektne. Fyziologická, že sme sa museli narovnať, dať ramena dozadu. Dobre. Čiže počuli ste, museli sme sa fyziologicky narovnať. Ešte raz, ramena dozadu, dolu, bradu narovnať. Dobre. Ešte niekto, alebo súhlasíte všetci s týmto názorom? Udialo sa to aj u vás, alebo u niekoho úplne inak? Čo cítiš teraz ako oporu? Páteř. A to, čo by sme chceli teraz vnímať ako oporu, je niečo, čo je smerom od tela dole k zemi. Ja. Čiže opora je stolička, alebo tento výsuvné sedadlo, a ja sa opieram o zadok. Ja takhle. Jasné? Ja. Aha. A takže, ako si sedela predtým? Byla som trochu zrbená, protože si niečo psala. Áno. Čiže zadok ti sedel na stoličke? Pořád sedel. Zadok pořád sedel. Preto si sa začala rovnať tým, že si začala rovnať ramena. Ja. Je niekto, kto zmenil polohu zadku? Ja som zmenil polohu nohou. Tak. Podstatné je, že nastala zmena. Že nejaká zmena nastala a čo prosím odtiaľto vnímajte, že nastala zmena v celom tele. Že sa začali postupne rovnať nahor. A teraz už buďme pozornejší a posaďme sa na zadok. Že keď chceme sedieť, tak sedme. Posaďme sa na zadok. Prosím, príjmite to, že naozaj teraz už ideme do veľkej individuality a každý ste tu iný, každý máte iné rozsahy končatín. Nemusí sa vám sedieť úplne najpríjemnejšie v tomto nastavení na takto vysokej, nízkej stoličke. A sed sa definuje tak, že sedíme na sedacích kostiach. To sú také dva hrboly, ktoré trčia zo spodu. Aké to je teraz? Museli ste ešte niečo zmeniť? Čiže zopakujem. Musel som zmeniť sklon pánve a spodná časť páteře sa začala rovnať, alebo môžeme to tak popísať? Skús. Srovnané nohy. Šikovné přes sebe. Tak. Ako to, čo ste museli zmeniť, môžete mať každý úplne individuálne. Ale teraz potrebujem vidieť, že či naozaj dokážete vnímať vlastné telo a viete, čo je to sedieť. Pretože ako náhle začneme vnímať oporu zo spodu, tak všetko, čo je nad tým, postupne sa bude tiež dožadovať zmeny.
budeme chcieť, alebo telo bude samé chcieť nervovým systémom z veľkej väčšiny, bude chcieť dostať hlavu presne na tú oporu, presne na tú bázu, ktorou sú teraz sedacie kosti. Keď zatlačíte chodidlami do zeme, silno pevne, čo sa stane? Nie až tak silno, prosím. Zadné svaly, stehná, Dobre. Dokážeš to vnímať až po ramená a krčnú chrbticu? No víc tahu břicho a no ramena jako přední moc necítím. Dobre, začne sa vťahovať brucho a ramena už moc necítime. Môže byť. Ale cítím záda. Áno, cítime chrbát. Dobre, táto sekcia veľmi dobre reaguje. Prosím, viete reagovať aj odtiaľto, aby som vedel, že to mám na obe strany vyvážené, alebo hovorím naozaj len na tebe. Čo sa udialo? Čo sa s vami udialo? Ja tie zmeny ako chvíľami aj vidím. Mne to nemusíte hovoriť, pokojne si to odpovedzte pre seba. Čo sa udialo? Se dělal člověk páne. Ešte raz? Jakože když zatlačím chodidlo do země, tak se mi má tendenci podsadit páne. Môže to tak byť, môže to byť naopak. Dokonce. Áno, môže. Pretože záleží, odkiaľ tá pánva vychádza. Ak už bola podsadená, tak sa vysadí. A čo sa udialo s hlavou? Dostala sa do stredu. Aha. A čo to je? Že sme neboli ešte stále v strede. I keď sme mali pocit, že už po 2 inštrukciách sedíme vlastne na zadku a už to musí byť ono. Tak zrazu sme ešte dokázali spraviť niečo a zapojiť zrazu do toho aj pohybový aparát, svaly a šľachy, aby nám ešte vyvolalo napätie a dokázali sme sa zastrediť. Dostať hlavu presne na ten stred. Že nie vždy stačí len pohnúť kostiami, ale potrebujeme do toho, aby to celé zacvaklo a všetko začalo fungovať. Toto je cieľom osového aparátu. Odporovať gravitácii a ekonomicky, ergonomicky. Pretože mohli by ste cítiť, že niekde v tomto nastavení je to také príjemné. By tam ani nič nemuselo veľmi ťahať, ani pnúť, ani prúžiť, ani tlačiť. Ak vás to v tom ťahá, tlačí, prúži, tak to zrušte takým spôsobom, aby to prestalo, ale zachovali sme tie princípy, o ktorých sme hovorili. Máte pocit, že teraz hlava drží stabilne na svojom mieste? Alebo stabilnejšie? Áno? Vidím viacej hlav, že konečne už prikyvujete. Nestačí vám to ako dnešná práca? Teraz sme sa zahýbali tak, že sme zastredili možnosť pocítiť, čo ma vlastne prepája v chôdzi s hlavou. Že hlava je to, čo chce ísť dopredu, to, čo robí telo, je niekedy jedno. Ale keď nechcem, aby to bolo akýmkoľvek spôsobom, tak som musel začať vnímať oporu nôh a ísť plynulo vpred, aby hlava šla dopredu a dokázala držať ten cieľ. Preto moje telo muselo celé zahrať ako symfónia, pretože keď nehralo dohromady, tak vznikali bloky, bolesti v chrbtici, bolesti v klboch, bolesti svalov, preťaženie jednostranné na jednom mieste a tak ďalej. A prešli sme, že čo je úloha, ako to nastaviť. Čo vám to dáva teraz? Pretože mne to dáva to, že vidím mnoho ľudí, ktorí zmenili svoju pôvodnú pozíciu, zavnímali si, že aha, tu to dokáže držať, je to príjemné, a ešte ste to nezrušili. Až tak, aby som mal potrebu vám to znova nastaviť do hlavy. Dáva nám to tú východziu pozíciu, ktorá by mala byť pohodlná, trošku náročná. Príjmite to, prosím, že nejaký výdaj energie tu musí byť. A zároveň mi to dá ten východzí bod. Ako to viete využiť? Dokážete mať prestup z týchto pár minút do vlastného života? Koľko času za deň dokážete, alebo ste nútení, chcete presedieť? Čo najmenej, dobre?
Koľko to je čo najmenej? Vieš to plus minus počítať? Vie to niekto ako prepočítať, si to v hlave, že koľko za deň nasedíme? Ja budem sedieť teraz 3,5 hodiny v ceste na Slovensku a budem cestovať. To viem presne, že minimálne toľko to dnes odsedím. Sedel som, keď som šiel sem autom. Občas som si sadol, keď som tu pobiehal pomedzi vás. Ale moji klienti, keď som im povedal, všimni si, koľko sedíš a ako sedíš. Prišli klienti a hovoria, ja som 14 hodín hore, vedome, žijem, 11 hodín z toho presedím. 11 hodín. Pracujúci človek, ktorý 8 hodín plus minus sedí nejaký čas, potom sadne do auta, sedí, potom chce sa venovať rodine, tak ide do kina, sedí, potom dobre ide niekam s deťmi dolu na parku, sedí, u lekára nebudeme stať, tak tam si tiež sadneme. Vymenujte mi čokoľvek, 70% toho bude niekde v sede. Nejaká zábava, ísť si zahrať skôš, super, perfektné, hýbme sa. Ale keď ja nechcem 90% času rozmýšľať nad tým, ako moje telo niekde je, poskrúcam ho, dovolím, gravitácia si s ním spraví, čo chce, a potom idem na skôš, máme pocit, že ja tam prídem, oblečiem sa do skôšového úboru a som tu. Vidíte to? Nie. Ja vstávam, urobený z práce, učítaný niekde pokojne z knižky, z parku, ak som si to neuvedomil, a idem za kamarátmi hrať hokej. Akýkoľvek ďalší vplyv, bude to zložitý. Hrajme sa s tým nastavením tela. Máme tu možnosť, máme to vnímanie. A nestojí to až tak veľa energie. Môžem to do vás húsť teraz, akože vizujte sa, bude to ešte lepšie. Pretože keď vám zmiznú opätky spod podrážky, tak začnete vnímať i tú bázu opory v stoji. To je krásna vec. Dovolme si to zatiaľ sedieť. Ako to využiť? Keď máte tú možnosť, máte to vnímanie každý deň, ideálne každú sekundu. Ale dovolte si byť aj pod tlakom, aj si dovoliť ako uniknúť tej gravitácii. Ale vždy, keď je možnosť, sa zrovnať do stredu. Pretože jedine v strede dokážem udržať balans s čo najmenšou námahou. Bakalárskú prácu, ktorú môžete nájsť na Fakulte sportovných studií, tak tam som popisoval rozdiel medzi rovnováhou a balancom. Dokážete vnímať, že v týchto dvoch výrazoch môže byť rozdiel? Viete ho popísať? Rovnováha je asi nějaký uspokojivý stav, kdy jsou s tím v rovnováze a je to přirozený. A balans je něco, co je třeba nějak jenom dočasný. Nějaký jakoby vychýlenie. Áno, krásne. Zopakujem, že rovnováha je nejaký stav, kedy to vnímame ako jazyčky na mískach váh, kedy sú vyrovnané. Je to stav, kedy je niečo vyrovnané. Môžeme hovoriť o tom, že napätie, záťaž, niečo, čo pôsobí, je na všetkých stranách rovnovážne rozložené. A balans je miera toho, ako to dokážem udržať, ako dlho to dokážem udržať. O tom, ako veľmi to so mnou kýva, je stabilita. Balans je o tom, ako dlho, akou mierou to so mnou kýve a ešte stále z toho nespadnem. Keď môj balans bude, že stojím v strede, ale dokážem sa vybalancovať sem a sem, je to nejaký môj rozsah. Ale vidíme, že ako náhle by som tak kráčal, tak to úplne nechceme. Dovoľme si, aby naše telo zo začiatku
malo balans. A postupne sa dostávame do rovnováhy. Veľké úskalie rovnováhy je, ale, že ako náhle sme sa nastavili zadkom sediac na stoličke, hlavu sme dostali presne na stred a začalo to byť pre nás únavné, tak už ste možno vnímali, že je to strnulé, že to začína byť náročné a niekde sme začali hľadať úľavové polohy. Niekde sme začali unikať, začali sme sa krčiť. Ale naše vedomie, posledná zmena bolo zadok na podložku a začali sme sedieť. Že možno si ešte stále niektorí myslíte, že sedíte tak ako pred 5 minútami, ale to už nie je pravda. Skúste spraviť akúkoľvek zmenu a zavnímať, či sa to zmenilo. Zavnímať, či sa zmenil ten pôvodný, ten pôvodný set. Čo robí hlava? Vychyľuje sa alebo drží na mieste? Hýbe sa, vychyľuje sa. Keby bola v strede, tak ten pohyb s ňou hýbe málo. Ale keďže už sme niekam upadli, tak každá zmena s nami zahýbe a snažíme sa niekde blízko toho stredu dostať. Že rovnováha v tele existuje len na malilinku chvíľku. Len na chvíľu, kedy si to nastavím, teraz môžem vedieť, že to tak je. Ale ako náhle som si nie istý, že či tam som, tak sa pohňam doľava, doprava, dopredu, dozadu, niečím zahýbem a uvedomím si, že či v tom strede naozaj som. Keď tie peniaze na účte sú a nie sú, to je taký ten paradox Schrödingerovej mačky. Kým sa to nepozriem, tak neviem. Kým sa nepozriem do vlastného tela, a keď stojím, tak nebudem vedieť, či stojím dobre alebo zle. Musím sa buď niekoho spýtať, alebo musím mať silné vnímanie svojho vlastného ťažiska. Alebo sa pohnem doľava, doprava a zistím, aha, doprava som šiel meter a doľava len 20 cm. Asi som bol niekde mimo. Stred bude asi. Je celkom veľká otázka, ako pracovať. V akých polohách. Prepáčte, nevedel som nájsť niekoho lepšiu osobu, pretože keď chceme prirovnať niekoho, kto veľmi dlho sedí, tak Kain je celkom ako jasná postava. Socha Davida z Bieleho mramoru prišla ako druhý človek, ktorý stojí a už tiež stojí chudák celkom dosť dlho, až tak, že začína padať. A ako náhle začnem hovoriť o Steveovi Jobsovi, tak už to sledujú aj medzinárodné kamery. Viete o tom, alebo hovoria legendy, že Steve Jobs pracoval na behacom páse. Vnímate to? Ktorú z týchto poloh využiť pre prácu? Striedať ich je krásny postoj, ale keď nemáš stôl, ktorý by sa dal zdvihnúť, alebo nemáš možnosť si s tým zapracovať, tak to bude zložité. Áno, môžeš. Je to najlepšie, čo môžeš pre seba spraviť. Ale keď ich striedať nemôžeš, sprav každú z nich tak vedome, ako to ide. Na tú chvíľu, kedy sa do toho stredu dokážem dostať a kým ešte zvládam pracovať alebo robiť tú prácu, ktorú potrebujem. Pretože ako náhle vás to začne odnášať od toho, že čo chcem spraviť. Ja neviem, ja sa tak sústredím na vlastné telo, aby bolo vo svojom strede, že vlastne už ani... Čo bola tá úloha? Prosím ťa, čo som tam mal spraviť? Niekedy tomu telu proste musíme dať aj tlak, aj uvoľniť. Takže ho len nastavím, dovolím mu, dobre, teraz padaj, teraz potrebujem sa sústrediť, pracujem. Odmakám a zase späť sa vrátim do svojho nastavenia, až keď ten tlak pominie. Keď si to prirovnáme to k tomu skôšu, ideálne celý deň už som v strede, prídem tam, odohrám si, to už bude vo všetkých polohách, tam už nebudete, že musím byť tu. No, využite všetko, pôjdete do takých poloh, keby vás fotili, ani neveríte, že ste to vy. To si dovolte, ale z toho stredu to bude oveľa jednoduchšie. A hneď, keď to skončí, zrovnám sa a odchádzam domov. Dovolme si všetky polohy, i v tej práci, ale buďme si prosím pekne vedomí opory gravitácie nastavenia tela. Prečo?
Pretože i v tej pozícii, v ktorej môžeme vnímať, že je krásna, rovná, ukážková, je nejaké napätie. V pozícii, kde nám ukazuje nejaký obrázok nás chce učiť, ako máme sedieť. Čo vám hovorí ten obrázok? Prosím, ten stredný, tento. Modrí ľudia sedie rovne. Modrí ľudia. Mne hovoril, keď som nad tým rozmýšľal, že čo tým chcem vlastne povedať tým ľuďom. Tak som si rád, že možno im hovorím, že pracujte nahý. Toto vám hovoria poučky na internete, ale aj ako to sa dostáva aj do kníh. Pracujte nahý, ako prečo nie, je to veľmi príjemné. Skúste to na fakulte, tam to bude veľmi ako mať zaujímavé odozvy. Podstatná vec je, že vidíte ten bod? Hlava je nad oporou a ešte si pomáhame oporou nohy. Až potom môžeme nastavovať niekde stôl, niekde monitor, niekde niečo, čo vidíme. Bosá noha je vo všetkých troch prípadoch. A vidíme, že nie je samozáchranná. Nezaručí nám to, že som bosý, dobrú oporu. To, že sme na začiatku sedeli na zadku, tiež nebolo úplne dobré. Potrebujeme vnímať, že je to naozaj, že to odporuje gravitácii. Alebo, keď už konám výkon, tak to odporuje tomu výkonu. Pretože keď už mením ťažisko, pracujem v tom gravitačnom poli, tak ten osový aparát on to zvládne. A potom v 40, 50, niekedy 25 rokoch niekto príde, že ty, bolí ma rameno. Nevieš prečo? A ja, že viem, a ty to nevieš? Neviem. A videl si sa v zrkadle? Nevidel. Nevníma svoje telo, nevie. A môže byť napätý. A je to veľmi prehnaný príklad. Ale keď sa naučíme túto polohu, tak dokážeme sa naučiť i polohu, kedy sme vystredení, prepáčte trošku za narcizmus, ale nevedel som nájsť inú fotku, ktorá by to dobre vystihovala. A toto ma náhodou zachytil na ulici niekto, kto len som bežal, ešte som práve posledných pár 100 metrov priateľka sa rozbehla na bicykli a bež a nejaký chlapík zrazu ma začal fotiť zo zrkadlovkou. Tak ju som poslal, bež na tie fotky, tak nám to chalan poslal na mail. Krásna fotka z toho vyskočila, kedy opora je presne v smere toho tlaku, už nie je s gravitáciou. Pretože ja tlačím nohou celé ťažisko vpred a nahor, aby som sa dokázal odraziť a posunúť. Ale keby sme ten obrázok zobrali, otočili ho a odmysleli si polohu nôh, tak musí, alebo ideálne, je v takom istom nastavení ako ten obrázok. A zároveň by ste videli, že tie ramena nie sú tak ďaleko. Pretože jedna z poučiek hovorí veľmi podstatne, že ucho, rameno, kyčel, koleno a kotník alebo zaťaženie stredu nohy musia byť v ose, pretože prečo? Pretože gravitácia. Často sa vraciame zase späť k tomu, čo bolo na začiatku. A vidíme, že tu to úplne nie je. Ramena sú tlačené dozadu. Nie je to prednáška teraz o tom, ako byť ergoterapeutom. Ale vnímajme, že keď sa chcem dobre posadiť, a ja sa chcem dobre posadiť, prečo budem hýbať hlavou? Prečo budem hýbať ramenami? Chcem sa posadiť. Tak prvé, čo je, pracujem hrudník šopa so zadkom. A sadnem si na zadok. Keď chcem chodiť, prečo budem riešiť, kde sú ramená, kde je hlava, kde je niečo, panva? Začnem riešiť to, ako sa opierajú nohy. Až potom od toho odvinieme, ako sa to telo drží. To sú tie poučky, ako sa drží telo. Často zabudáme na to, že čo vlastne ako tým chceme dosiahnuť. Barefoot je úžasná téma. Kto ste si ešte nevyskúšali chodiť bosí, je mi ľúto, vaši rodičia vám to asi nedovolili v detstve a odtedy už neviete, čo ďalej. Neviete žiť inak a ste obutí. Ale verím tomu, že každý ste vyzutí aspoň chvíľu nejakú časť svojho života. A bosá noha je dizajnovaná na pohyb.
je dizajnovaná na to, aby odporovala, aby krásne fungovala, opierala sa o podložku a posúvala ma dopredu. A zároveň pracovala i s tou gravitáciou, i proti gravitácii. Videli sme to na všetkých troch obrázkoch. A je na to nadizajnovaná, ale to neznamená, že ju viem na to hneď použiť, hneď ako sa vizujem. A ona už musí fungovať. Tak ako sme sedeli v rôznych pozíciách a až tá finálna bola fajn. Tak nám tam vznikajú také, teraz je to veľký trend. Vnímate, že existuje nejaký barefoot trend teraz? Vyzúť všetkých ľudí, alebo aspoň ani nie, že vyzúť všetkých ľudí, ale len ich dať do rovnako drahých a drahších topánok. Ale tie topánky musia mať nejaké atribúty, aby sa hodnotili ako barefoot. Nie je to ani nutnosť, ako životný štýl to môžete zobrať. Ono existuje taký vtip, že viete, ako poznáte vegána? Povie vám to, jasné. Viete, ako poznáte barefootistu? Ak je to taký, ktorý to prehrnie cez seba, no tak príde sem a prednáša vám to. Alebo ho stretnete na ulici a keď sa vám niečo nezdá, tak povie: vyskúšajte barefootové topánky, lebo to ti zmení úplne život. Zmení, pretože noha začne vnímať, sú tam ako rôzne ďalšie aspekty. Nemusí to byť životný štýl. To, čo sme videli teraz, tak vnímame, že i vy, tak ako ste tu v rôznych výškach, dĺžkach, rôzne dĺžky trupu k pomer k dolným končatinám k horným, tak na takto unifikovaných stoličkách dokážete ako tak prirodzene sedieť. I nebarefootová topánka, ak sa jej dokáže prispôsobiť a dokážem vnímať, že má svoje atribúty, ktoré chcem, aby mala, že je zelená, že má prúžky a že aj keď má úzkú špicu, ale má niečo, čo chcem a má tam tento logo, tak dobre, tak povedzme, že logo je fajn, ale s pohybovým aparátom to robí toto, skúsme sa k nemu prispôsobiť. Nie je to teda jediná cesta. Môže to byť životný štýl, že ako mám len túto značku. Krásne. Nie je to jediná cesta. Ale keď už je, tak je to to najlepšie, čo môžete pre seba spraviť, pretože začnete cítiť oporu. Môžete začať vnímať všetky segmenty tela a môžete s tým začať lepšie pracovať. No barefootová topánka nie je samozáchranná. Ona za vás nespraví nič. Spraví za vás ešte menej ako tá topánka, ktorú ste mali predtým. Ale dá vám možnosť využiť ten dizajn nohy, ktorý je geniálne a dokonalý. Kto to neverí, neinvestujete do barefoot topánok a vyzujte sa. Musíte tam prekonať rôzne, aby sme dokázali pracovať s každým segmentom svojho tela. A na tej gravitácii sme jednoducho priamo závislí. Tu nezmažeme nikdy. Keď moja ruka má klesať priamo dole, musí klesať priamo dole. Ak vidím niekde na niekom, že je držaná nutne vpredu a v napätí, keď v napätí. A ak ten človek necíti, tak pokojne povedzte, si v napätí. Nie si v napätí? Keď nie som. Ale, a tie ruky držíš tak normálne? Drží. Aha. Stojíš na jednej nohe, vieš o tom? Fakt. Ako to mám zmeniť? Postav sa na obe. Poď za Matúšom, mám ti vysvetliť, že ďalej. Čiže keď chcete stáť pevne na nohách, musíte vnímať zem pod nohami. Nedá sa lietať vo vzduchu a nevedieť, čo je pod nohou. Veľký projekt vždy stojí na pevnej zemi. Ak je veľkým projektom, najväčším váš život, pracujte so svojím zázemím, so svojou oporou, so svojou bázou. Ďakujem.